Ahoj všetci a ahoj aj LPS Mentolka. Takže videla som tvoje video a veľmi sa mi páčilo, tak som si aj ja pre teba niečo pripravila. No, tak, som si pripravila. Áno, pripravila. Pardon, ale ja ju najprv musím zjesť. To bol ten hlúpy žralok. Pozri. Vidíte, aký hlúpy? No. Tak, LPS Mentolka, pozri toto video a pozri aj ten špeciálik pre teba. Ahoj, toto je môj domček. A toto je ráno a ja by som dneska chcela papať Nesquik. Áno, Nesquik. Takže idem dole. Jej. Tak. Vyťahneme. Tak. Už som dole. To robí hore. Tam mám jedlo. No ale to mi nechutí. No. Tak hej. Tu mám jedlo. Aké to. Ale ja si tam dám Nesquik. Lebo toto zelené je veľa, čo mi nechutí. Čári mári, nech je tu Nesquik. Ja viem, čo robiť. No to som nevedela. Tak ja ten Nesquik zožerem. Idem si nasypať. Á, zelené. To bolo asi nejaké špeciálne alebo limitovaná edícia. No neviem, ja to idem jesť. Mňam, to bola lahôdka. Idem sa pozrieť do mojho krásneho zrkadla. Zrkadielko, kto je na svete najkrajší? Prečo som taká škareda? Dobre, ja idem zatelefonovať, možno príde moja kamarátka. Opýtam sa jej, či nepríde. Crn. Áno, kto je? Tu Lienočka. Aha, a čo chceš? Aby si prišla ku mne. Áno, dobre, tak pôjdem. Opýtam sa najprv mami, či môžem. Pip. Sa idem opýtať maminky. Mami? Áno? Môžem ísť k Lienočke? No jasne, že môžeš. Choď. Dobre, mami, ty si best. Je už toľko. Crn. Aha, to bude asi ona. Jej, ahoj, Svetluška. Ahoj. No dobre, tak čo budeme robiť? Môžem sa pozrieť po tvojom dome? No prečo nie? Tak, toto je môj dom. Úplne super. Ja viem. Môžem sa ísť pozrieť do zrkadla. Lienočka. Jasné, že... Super. Ako vyzerám? Zrkadlo. Ty vyzeráš celkom normálne, ale pozri na mňa. Aha, jak sa to... Hrôza. Ty super zrkadlo sa máš. Ja viem. Večer. Ja som už unavená. Nejdeme spať? Áno, a kde je tvoja posteľ? Hore. Tam hore niekde. Jaj, no dobré. Môžem sa ísť pozrieť? No jasné, že môžeš. To je úplne super. Ako fakt. Páči, wow. Počkaj, za chvíľu prídem aj ja. No dobré. Tak ťa tu počkám. Nesmestíme sa tu. Au. Ešte poďme už spať. No dobré. Tak.
Dúfam, že sa vám video páčilo, dajte like, odber a dúfam, že sa aj LPS Mentolke páčilo toto video a čau!